Ahojte, zdravím vás z našeho provizorného YouTube štúdia u nás v Hrádku. Dnes mám vzácnu príležitosť tu privítať môjho, môžem povedať už teraz, kamaráta, ešte stále tento rok profesionálneho cyklistu Martina Mahdera. Ahoj. Ahojte. Martin je v týme Dukla Banská Bystrica a pozval som ho k nám a mám tu príležitosť mu položiť zo pár otázok. Tak poďme hneď na úvod. Som ťa v krátkosti predstavil, je ešte niečo, že čo by som pri tebe mal dodať. Ty si teda v prvom rade profesionálny cyklista, Dukla Banská Bystrica je kontinentálny tím, není no, pro konti. Kontinentálny tím, si viacnásobný účastník majstrovstiev Slovenska, bol si na majstrovstvách sveta v Innsbrucku. Áno. A čo by som ešte do takého tvojho portfólia tam mal spomenúť, či nezabudol som na nič? Neviem, dvakrát som išiel na majstrovstvá Európy elit. Super, dobre, tak to by sme mali asi na úvod, na krátke predstavenie všetko. Špeciálna je táto sezóna 2019 pre teba tým, že ty vlastne končíš svoju kariéru, je to tak? Áno, končím. Si smutný z toho? Trošku, ale... Aj sa tešíš. Áno. Super. Skús možno povedať, čo ľudí by mohol zaujímať, že koľko rokov si vydržal v tomto kolotoči? V Dukle som odjazdil 11 sezón a profesionál som bol od roku 2011. To znamená, že som mal aj plat na to. Možno len pre tých, ktorí to až tak nesledujú, človek, keď jazdí za akýkoľvek tým, aj keď nemá nejaké iné zamestnanie, tak nie je automaticky profík. Profesionálny cyklista je ten, ktorý vlastne berie reálny plat. Áno. Má to vlastne ako job. Uh-huh. Dobre, to len v krátkosti na vysvetlenie. Poďme teda postupne. Ja by som sa spýtal vlastne, pozeral som na ProCycling Stats, čo sú vlastne stránky venované profesionálnym cyklistom, kde sú uvedené všetky štatistiky, klubová príslušnosť a podobne. Pri tebe som videl vlastne len jeden jediný klub počas celej kariéry, takže to som sa tam dobre všimol, že si celý život jazdil vlastne len za Duklu. Áno, celý život som jazdil za Duklu a až na jednu menšiu výnimku, keď som začal sezónu 4 mesiace vo francúzskom amatérskom týme a to bolo z toho dôvodu, že na Dukle mi tréner nechcel dať zmluvu, tak som sa nahneval a tak z trucu som odišiel do Francúzska, ale ja som sa potom znova aj vrátil. OK, takže vlastne asi si bol spokojný, keď si tam vydržal skoro celých tých 11 rokov? Áno, bol som spokojný, vždy tam bola dobrá partia, dobrá atmosféra. Zázemie bolo super, takže... Uh-huh. Ono každý rok nejaké týmy na Slovensku alebo aj všeobecne v cyklistike vznikajú, zanikajú. A Dukla vlastne bola vždycky jeden z najlepších alebo najlepší tým. Ja si aj nespomínam, či by sme tu mali niekedy nejaký rok silnejší tým, jak bola Dukla na Slovensku. No v tej mojej ére tu nebol žiadny. Nebolo nič. Dukla bola vlastne vždycky výstavná skriňa cestnej cyklistiky na Slovensku. Či bola v Trenčíne alebo potom... Presťahovala do Bystrice. Dobre, ako sa to udeje, že vlastne začal si hneď v prechode z juniorov do mužov jazdiť za Duklu? Možno to bude aj taký návod pre chalanov, ktorí sa to týka, sú kadeti juniori. Jak sa ti to podarilo, že si dostal dôveru a začal si jazdiť za Duklu? Tak nejaké také obstojné výsledky som mal v junioroch, ale nepatril som k úplnej špičke. Na Slovensku. Bolo to skôr také vydreté a tréner videl, že som veľký pracant, že rád na sebe pracujem a tak po dohode s trénerom v Dukle, aj na základe tých mojich výsledkov, ktoré som dosiahol, som bol potom prijatý do Dukly. Uh-huh. Super. A určite to nie je jednoduché, alebo častokrát sa to spomína, že ten prechod z juniorov do mužov, alebo respektíve do 23-károv je ťažký, ako sa to podarilo tebe zvládnuť? No, mne sa to nezdalo, že by to bolo až také ťažké. Mne tie preteky u mužov viac vyhovovali. Bolo to dlhšie, bolo to také kontrolovanejšie. Striedali sa tam rýchle pasažéry, pomalšie pasažéry. Mne takýto štýl pretekania mi vyhovoval viac ako ten juniorský. A navyše mňa bavilo aj trénovať, takže ja som nemal problém nejako s týmto prechodom. Ja si pamätám na seba, že strašne som bol lenivý ako junior, ale tak ja som nemal ani ambíciu sa niekam ďalej dostať. Ja som snáď v tom roku nespravil ako druhoroček junior ani 10 000 km. Ty si mal koľko, spomenieš si? Kilako? 18 000. 18. No.
No, to sa môže len snívať v tom období. Počas tých 11 rokov, aj ty si sa ako cyklista vyvíjal, je nejaká kategória, do ktorej si spadal? Bol si braný ako vrchár, športér, alebo na úniky, alebo čo bola tvoja pozícia v týme? Tak ja som od samého začiatku, ja som bol taký univerzálnejší pretekár, že vyhovovali mi kopce, ale vedel som aj zašportovať. Z toho som ťažil potom aj v tých únikoch, že som sa dostal do úniku a som vedel aj zašportovať. A určite vás aj testovali počas toho dlhého obdobia, pamätáš si na nejaký, alebo teda už to obdobie, kedy sa začali riešiť vaty, pamätáš si nejaký svoj najlepší výkon, ktorý sa ti v rámci tých testov podarilo dosiahnuť? Vaty na kilogram, alebo ja neviem, že čo vám tam všetko merali, že čím by si sa vedel pochváliť? Robievali nám to každý rok, ale ja si to nepamätám. Není moc na tie čísla? Nie som. Dobre, okej. No, hneď môžeme naviazať na ďalšou otázku, že aký má život slovenský profesionál, čo sa týka tých podmienok, ohodnotenia? Čo sa týka, povedzme, finančného ohodnotenia, tak nie je to nejaké také, neviem, niektorí ľudia si myslia, že cyklisti na Slovensku zarábajú ťažké 1000 eur, ale nie je to tak, je to všetko také skromnejšie. Človek sa nemôže nejak moc rozhadzovať, ale na výžite to stačí. Je to tak, že na Slovensku tú cyklistiku robia tí ľudia, pretože ich to baví. Nerobia to kvôli peniazom. Takže pokiaľ si chcú zarobiť, asi musia sa posunúť niekam do zahraničia. Áno, dá sa to tak povedať. Nechcem počuť akože tvoje číslo, tvoju výplatu, ale dá sa povedať, že aký môže byť taký priemerný plat profesionálneho cyklistu? Ono sa to pohybuje zhruba od 700 do 1000 eur. To je v hrubom asi, alebo vy si to nejako fakturujete? No, my sme normálni zamestnanci. OK. Dobre, tak to je možno len teda pre predstavu tých ľudí, ktorí s tým možno neprišli do kontaktu. Ale asi funguje aj na tejto úrovni cyklistiky to, že potom máte asi aj plus to, čo si vy vyjazdíte na obmenách. Takže to vám ostáva a funguje to tak, jak u profikov, že vlastne vy sa musíte, chcete v rámci toho týmu potom rovnako aj rozdeliť? Áno, je to tak. Peniaze, ktoré sa vyhrajú, sa potom delia rovnakým dielom medzi všetkých pretekárov, ktorí ten daný pretek išli. A sa to delí potom aj, sú tam ďalšie členovia týmu? Áno, takisto aj staff dostáva podiel. OK, dobre, ja to teda poznám len to, čo sa hovorí o profíkoch, takže funguje to aj v kontinentálnej cyklistike, takto aj na Slovensku. Áno, funguje to. Aký si mal najhodnotnejší výsledok počas svojej kariéry, čo sa týka prestíže toho preteku alebo počtu získaných UCI bodov? Ja osobne si najviac cením asi tretie miesto z majstrovstiev Slovenska. To bolo v Slavkove u Brna. Vtedy vyhral Peter Sagan, druhý bol Peter Velič, ja som bol tretí. Takže to bol pre mňa taký veľmi dobrý výsledok s týmito profikmi. Super, a z tých zahraničných nejakých pretekov, etapákov, kde si sa tak najviac ukázal? Ešte ako 23-kár som mal nejaké také dobré umiestnenia, povedzme 15. miesto na majstrovstvách Európy. Potom nejaké také umiestnenia v etapách, druhé, tretie miesto. Som mal jedno víťazstvo za celú kariéru UCI. Konkurencia je určite silná, nie je to jednoduché sa presadiť. Možno by bolo dobré aj ľuďom vysvetliť, že prečo je tá snaha zbierať UCI body, čo ste sa vlastne celý rok, nie len ty, ale všetci teda profesionálni cyklisti spoločne pokúšali, že aký je ten dôvod, prečo sa zbierali UCI body? V prvom rade pre každý tým je to nejaká prestíž, hej, že sa to hodnotí podľa toho, koľko celý tým získal bodov, na akom poste v tom rebríčku sa nachádza. Podľa toho sa vie povedať, že o aký kvalitný tým sa jedná. V ďalšom rade tieto body sa snažíme získavať preto, aby sa vyjazdili účasti na majstrovstvách sveta. Častokrát sa stáva, že napríklad na to, aby bolo o jedno miesto viac vyjazdené, chýba tam povedzme 10-20 bodov, ktoré my dokážeme získať. Takže to, či v
cez optiku dnešných dní, či pôjde Peter Sagan sám na majstrovstvá sveta, alebo bude mať podporu dvoch, troch, štyroch, piatich jazdcov, závisí od týchto od nás. Rozumiem. Ty si sa vlastne zúčastnil aj majstrovstvá sveta v Innsbrucku, tak jak by si to porovnal, aký je rozdiel medzi kontinentálnou ligou a profesionálmi? Tak majstrovstvá sveta v Innsbrucku boli veľmi ťažké, to bola vrchárska trať. A tam som videl, že ten rozdiel medzi profikmi a medzi kontinentálnymi cyklistami je veľký. Či už výkonnostný, oni sú proste zvyknutí na takéto extrémne závody, extrémne dlhé, extrémne ťažké. V tej kontinentálnej cyklistike sú tie závody o trošku na nižšej úrovni. Ty si meni ceste čísla, jak si spomínal, takže mi asi nevieš povedať, že koľko vatov by si potreboval, aby si tam bol schopný vydržať v balíku. Neviem. 100, 200. Ja som vatový merač nepoužíval. Jasné. OK. Bavili sme sa možno o takých najprestížnejších pretekoch, na ktorých si sa účastnil, o tvojich najlepších výsledkoch, ale potom môžu byť aj výsledky, na ktoré ty zase najradšej spomínaš, že sú špeciálne niečím pre teba. Tak je niečo z tohto súdka, čo by si si spomenul? No sú také, napríklad druhé miesto v etape na okolo Maroka. A to bolo, to si pamätám veľmi dobre, lebo to bolo ťažká etapa cez kopce, 190 km, celá viac menej do protivetru. A v úniku sme si to odkrútili traja, neskôr už iba dvaja. To ma napadá vlastne aj ďalšia otázka, že my sme sa spoločne spoznali na etapáku v Kamerune a pre mňa to bola prvá, možno na dlhé obdobie asi aj posledná príležitosť, ale ty si v rámci svojej kariéry absolvoval preteky už na viacerých exotických miestach, tak skús nejaké exotické krajiny vymenovať, kde si už pretekal. Mexiko, Maroko, Kamerún a potom také Čína, Azerbajdžan, Austrália. Európu menovať nebudem. To je celkom štandard. V rámci týchto exotických miest sa potom líši aj to zázemie pre cyklistov. Býva rôzna kvalita hotelov. Je aj nejaký extrém, čo ti tak zarezonovalo, že vieš na to vieš do smrti spomínať? No, napríklad čo sa týka ubytovania, tak preteky v Iráne, tam sa mi napríklad stalo, že som prišiel na hotel a som mal špinavú posteľ, bola celá od chlpov nejakých čiernych, tak som spal oblečený v teplákoch s kapucňou na hlave. Alebo potom v Kamerune, tam sa občas stane, že netečie voda, nie je elektrina, a tak to by nebolo až také hrozné, ale naposledy sa stalo, že kolega našiel v záchode potkana, normálne živého potkana, tam plával. Zachránil ho. No. OK, no. Však ale o tom je pretekanie, že človek zažije aj také nevšedné veci, ktoré by sa mu ináč nepošťastili. Vráťme sa teda naspäť na Slovensko. Mňa by zaujímalo, častokrát sme porovnávaní s Českou republikou v všetkých smeroch. Nevyhla sa tomu ani cyklistika. Prečo sú tie české týmy o toľko lepšie od našich, od nášho týmu? Tak je tam lepší jeden tým v prvom rade, hej? Ten špičkový, Elko Walter. A zhruba tá kvalita tých ostatných týmov je približne rovnaká ako Dukla, povedzme si. Je to možno dané aj tým, že v Čechách je to celé zázemie okolo tej cyklistiky také väčšie, už od tých mládežnických kategórií. Tam býva strašne veľa tých kadetov, juniorov na štarte. Ono sa potom spraví také sito a naozaj ostane len tá špička, tí najlepší, tí hotoví pretekári. Takže je z čoho vyberať. No, hlavne v tomto asi by som to videl. A potom možno ešte to financovanie športu, ktoré tam je, myslím si, že lepšie nastavené ako na Slovensku z tých súkromných zdrojov. OK, takže to by bola aj možno taká rada terajšiemu prezidentovi Slovenského zväzu cyklistiky, že treba investovať do mládeže, tam je tá budúcnosť. Tade ide cesta. Ale tak to sme to asi nevymysleli nič nové, to sa hovorí každý. To už asi známe veci, no. V súvislosti s tými exotickými krajinami sa často
špeciálne na Slovensku a v súvislosti s Duklou spomína, že je to v podstate ako keby len cestovná kancelária pre tých cyklistov. Aký máš na toto názor, alebo ako by si to komentoval? Tak nie je tomu tak, pretože tam naozaj na takéto preteky chodíme úplne účelovo. Za účelom získať čo najviac tých bodov. To je, ak sme sa bavili tých hocej bodov. Takisto na druhej stránke mladší pretekári, ktorí napríklad ešte nemajú takú veľkú výkonnosť, aby tu v Európe dokázali, povedzme, bojovať o popredné priečky, tak je to pre nich taká škola, že tam sa dostanú konečne do toho úniku napríklad a musia sa učiť na vlastných, musia sa učiť proste, čo majú tam robiť, ako majú pretekať a tak. Jasné. Tak to dáva celkom zmysel a sú tam aj tie UCI body, sú relatívne na dosiahnutie, možno pri niektorých okolnostiach je jednoduchšie získať, ak tej spomínanej Európe, kde tá konkurencia bola vyššia. Áno. Dobre, poďme sa pozrieť teda na nejakých bežných jazdcov, ty máš neskutočne veľa skúseností, tak skús povedať, že čo by ťa napadlo odporučiť amatérskému cyklistovi, ktorý má chuť pretekať, začal trénovať, tak na čo si dávať pozor, alebo akým chybám sa vyhnúť? Tak v prvom rade by som povedal, že nech to ľudia robia tak, aby ich to bavilo. To je prvá vec v prvom rade, hej? To je najdôležitejšie. A za ďalšie, treba v tom mať nejaký systém. A za tretie, treba nejako pozorovať svoje telo, ako na tie tréningy reaguje a podľa toho po prípade to nejak upravovať. Takže systém, to je asi nejaký tréningový plán, či trénera, alebo parťáka skúsenejšieho závodníka. OK, to mi dáva zmysel. Tam asi neexistuje nejaké univerzálne odporúčanie, že aký je minimálny počet kilometrov. To záleží, kto má asi aké ambície. Záleží, áno, to, kto má aké ambície, kto je aký typ pretekára. Jak často si napríklad ma napadá, využíval intervalový tréning v porovnaní s najazdievaním nejakých objemov? Jak si často zaraďoval toto do tréningu? V zime, prípravnom období dosť často. Tie intervaly alebo? Tie intervaly, hej. Keď bolo zle počasie, to som robil formou behu. Keď bolo dobré počasie, tak aj na bicykli. Potom už, keď sme sa dostali do pretekového kolotoča od jary, už to bolo medzi tými pretekmi ťažšie, že človek už nemohol toľko trénovať intervaly, lebo už na ten ďalší pretek, ktorý bol za pár dní, už by bol unavený. Takže to medzi tým boli vlastne len také objemy, také vyjazdovanie. Na hovorí sa, že najlepší tréning je pretek. Pretek, jasne. Najazdil si, natrénoval si 10 000 kilometrov po asfalte medzi autami. Určite si sa nevyhol nejakým nepríjemnejším situáciám. Máš nejakú radu, jak sa vysporiadať s týmto? Alebo používaš ty niečo špeciálne, aby si si zvýšil šancu na prežitie na cestách? Tak toto je ťažko sa nejako voči tomu chrániť. No. V prvom rade tí vodiči by mali byť ohľadúplnejší, než sú teraz. Často sa mi stáva, že tí vodiči sú arogantní, ešte na schvál autom sa tlačia na toho cyklistu, niektorí ho chcú zhodiť aj do prekopy. Hej, to sú také extrémy, stáva sa to niekedy. No takže proti tomu neviem, ako sa dá brániť. Je niečo, že čo môže spraviť cyklista? Vy máte ešte tak nešťastné veci, čo ma napadá hneď prvá vec, vy ste v maskačovom oblečení, čo vás vlastne robí ešte menej viditeľnými, tak asi to budú potom len tie klasické reflexné, veci. Reflexné prvky nejaké, no. Hej. Blikačky svetla, no, radary. Blikačky, ešte také niečo. OK. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Verím, že teraz si zavesil tú kariéru na kline, že si oddychneš, že nebudeš dlho zahálať a že potom nastúpíš do toho môjho peletónu amatérskych cyklistov a že sa vidíme niekde na nejakom maratóne. No je to možné. Cyklistika sa budem venovať aj naďalej ako hobby. Nech sa ti darí, Martin. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.